Čaute, pri ďalšom videu, potom vlastne si nevšimajte, umýval som si hlavu, tak to mám jak štetec teraz. Takže ukážeme si ďalšie dve figurky z mojej zbierky. A tiež budú celkom hot, takže poďme na to. Tiež neviem z akého sú seriálu, z akej hry, ale naravne sa mi páčili za to, že sú fajnové. Klasika, zase pre chlapov, prosím ženské nekomentovať, sú to len figurky, áno. Takže poďme na to. Takže máme tu takúto slečnu. Je troška kajlavá, nesie sa jej stať. Padá. Začneme takto od zadku. Prosím, pozrite. 25 cm vysoká. Klasika kupovaná na AliExpresse. Len tu je nevýhoda, že sa mi neľúbi na tejto figurke, že je nevyvážená. Stále padá. Aj stojan má na figu. Takýto čierny podstavec a ten je... Labilný, neste stať. Tak ho necháme naležať, to otočím vám ju, tak to ešte vám ukážem takto spredu. Kočanda, čo povíte, ne? Takže chuďatko si musí lahnúť. A teraz sem prichádza a z ďalekých siedmých morí slečna pirátka. Otočíme takto klasika ze zadu. Dúfam, že mi to TikTok nezakáže, tiež 25 cm vysoká. Veľmi kvalitne spracovaná a tiež je objednávaná z AliExpressu, čiže za veľmi výhodnú cenu. Odporúčam, kto má rád takéto anime figurky, môže si objednať z AliExpressu. Dajú sa tam nájsť celkom za... Teda aj pri ďalšom videu dnes si ukážeme ďalšiu figurku, ktorú mám. A je to akčný chalanisko z hry, ktorú budete všetci dobre poznať. Asi niektorí, ja osobne som ho nikdy nehral, ale tá figurka, keď som bol v brlohu, pozerať nejaké hry, sa mi ľúbila, tak musela ísť so mnou, no. A inak, dnes o 5. bude na YouTube stream, kto nevie, aký YouTube mám, stačí kliknúť hore, o 5. dnes budem niečo hrať, neviem čo, ale niečo budem hrať. No a rozmýšľal som, že budem hrať asi Layers of Fear 2, lebo to na kanále nemám. Takže ak sa mi to podarí rozchodiť, dnes bude stream Layers of Fear 2 a keď to nepôjde, tak bude niečo iné. Takže kto chce, dnes o 5. na mojom YouTube kanále, môžete sa dojsť pozrieť. Ale poďme si pozrieť figurku. Takže máme tu takéhoto frajera. Ryana z Call of Duty. Je to perfektné prevedenie, tu máte všetkých hrdinov, tuto vzadu, takto vám to dám. Táto figurka sa mi ľúbila, hodlám si túto hru zahrať. Možno keď bude na Epiku zadarmo, neviem ešte, ale plánujem si ju zahrať. Figurka je vysoká, ani tu není napísané, že koľko. Ale počítam, že tých 20 cm vysoká bude. To je ďalší skôr z mojej zbierky, takže ak sa... Čaute pri ďalšom videu, spolutovanie vám musím oznámiť, že dnes v tomto dieli, v tomto videu vám ukážem posledné 4 figurky, na ktorý som sakramenský hrdý a je to zlatý klinec mojej zbierky, pretože na tomto seriáli sú to figurky zo seriálu, som vyrastal a je to pre mňa taká nostalgia a preto som si ich aj kúpil. Pretože je to spomienka na moje detstvo, kde som vyrastal a tento seriál bol hit. Ale už to nebudem obkecávať, ukážem vám figurky. Takže ako prvého frajera tu máme ninja korytnačku Donatella. Je nejaký 20 cm vysoký. Má perfektné spracovanie do najmenších detailov. Nečakal som, že tie som ich objednával z AliExpressu. Nečakal som, že to bude taká dobrá kvalita. Takže tu je Donatello. Ďalšiu figurku Raffaello. To sú štyria bratia, tiež je 20 cm vysoký. Má perfektné spracovanie, tiež do najmenších detailov a je to veľmi dobrá kvalita. Ďalej tu máme Leonarda. Frajera, ten je troška kajlavý, nechce sa mu stať. Takéto figurečka. Na Slovensku už takéto figurky nezoženieš, hľadal som ich po celom internete, po všelijakých e-shopoch a žiadna sláva. Máme Leonarda. No, chlapci, stojte. Musíte vydržať. A posledného frajera tu máme Michelangela. Michelangela si každý pozná.
veľký milovník pici, má tu takýto kvalitný stojan. Aj keď sú figurky troška kajlavé, ale ja som na ne veľmi radi, že ich mám. Hovorím, hľadal som ich po celom internete veľmi dlho. Nevedel som ich nájsť, našiel som ich až na AliExpresse. Kto neviete, o aký seriál ide, a je aj dosť počítačových hier, zadajte si názov Ninja Koriknačky alebo Ninja Turtles Koriknačky a určite vám niečo nájde. Takže to boli všetky moje figurky, toto boli posledné 4 z mojej sady, ale nebojte sa, videa ešte nekončá. Ešte tu mám nejaké obrazy povešané, čo vám ukážem, no a budem sem pridávať aj zo strých hier. Takže, ak si fanúšik počítačových hier, máš rád figurky, poteším sa odberu, zdieľaniu a vidíme sa pri ďalšom videu. Čau!